Toto je Matchday Ticket. 10. apríl, súboj Manchester City-Leeds. Podľa bookmakerov je favorit jasný. Vidíš to aj ty takto rovnako, Ola, povedz? Vidím to rovnako, jednotka. Tri body ostanú na Etihad Stadium? No počkaj, vypočujeme si názor Žolíka. Fandí domácim a volá sa Matej Čulen. Zápas Manchester City-Leeds, zdánlivo jasná jednotka. Avšak keďže tento zápas je vsunutý medzi dva zápasy Ligy majstrov, čo je pre City momentálne jasná priorita, dá sa čakať, že neposlavia najsilnejšiu zostavu, že tá motivácia do tohto zápasu nebude 100% a Leeds má určite potenciál, má kvalitu na to, aby City potrapil. Napriek tomu očakávam tesné jednogolové víťazstvo Manchester City. Áno, ten Leeds by som úplne neodpisoval, že by tam mohli niečo uhrať. A neviem, kto kedy zastaví Citizens takto. Neviem, že by to bol Bielsa a našiel nejakú víťaznú taktiku na Guardiolovcov, alebo že to bude jednotka, no nech je po tvojom. Dobre, dáme tam jednotku, dobre? Hovoríme a pozdravujeme z Matchday Ticketu. Manchester City tesne, ale predsa len porazí Leeds United. Matchday Ticket.